Vítame vás pri našej debate. Vítam vás pri podcaste Ročenka 2025 Community Managerport. V tomto dieli sa budeme venovať dvom témam. Riadenie času, rozplánovanie a riziko a príležitosť relácie Community Managerport. Viete, keď zvyčajne hovoríme o takom inžinierstve, staviteľstve alebo architektúre, je tam takéto nekompromisné očakávanie exaktnosti. Hej, presne. Máš proste stavebný plán a ideš. Máš plán, presne vidíš, kde má byť nosná stena, ukážeš na ňu prstom a povieš si, no tak toto postavíme. Pretože inak to jednoducho spadne, vieš? Je to binárne. Riadime sa fyzikou. Presne tak, fyzikou. Je to čisté a do veľkej miery veľmi upokojujúce, lebo máme radi, keď sú veci predvídateľné. Ale ústrednou otázkou našej dnešnej debaty je, čo sa stane, keď vstúpiš do sveta reálneho projektového riadenia? Kde to až také predvídateľné nie je? Vôbec. Zrazu zistíš, že ten tvoj krásny architektonický plán naráža na ľudský faktor. Takže dnes budeme hľadať odpoveď na to, ako skutočne aplikovať tie získané manažerské skúsenosti v praxi. Teda mali by sme sa spoliehať primárne na formálne štruktúry a povedzme exaktné metriky, alebo je kľúčom skôr psychológia a diplomacia? Ja zastávam ten druhý názor, teda psychológiu a vzťahy. Ja viem. Ale z mojej perspektívy, obzvlášť po analýze tej praxe zhrnutej v Ročenke, je odpoveď jasná. Úspech spočíva v úplne jasnom definovaní pravidiel už vo fáze obchodu. Akože ak nemáš exaktné metriky a pevné zmluvné záruky, tak neriadiš projekt, ale spoliehaš sa na náhodu. Som o tom pevne presvedčený. Jasné, to je tvoj klasický pohľad. Ale ja sa na to pozerám z úplne iného uhla. Architektonický plán je krásna vec, kým neprídeš s bagrom na stavbu. No. A zrazu nezistíš, že podložie je čistá skala namiesto hliny, ktorú ti sľuboval nejaký, geologický prieskum. Ja som presvedčená, že prax si vyžaduje predovšetkým tie mäkké zručnosti. Takže podľa teba zmluvy nepotrebujeme. To nehovorím, formálne štruktúry sú nevyhnutné minimum, ale samotný projekt ti nedodajú. Komplexné IT prostredia si vyžadujú fakt kreatívne prístupy k ľuďom. A tieto veci, to jednoducho nemôžeš vložiť do žiadnej zmluvy o dielo. Do zmluvy to možno nevložíš, ale zmluva o dielo ťa chráni pred dôsledkami. Dovol mi to trochu rozvinúť, dobre? Myslím to v kontexte našej prvej témy riadenia času a rozplánovania. Počúvam ťa. Projekt je predovšetkým o súčinnosti, hej? A tu narázame na obrovskú asymetriu. Len si predstav tú dynamiku medzi generálnym dodávateľom a zákazníkom. Dodávateľ má termíny. Presne. Ako dodávateľ sme viazaní prísnymi termínmi, SLAčkami, metodikami, sme proste neustále pod drobnohľadom. Ale zákazník v mnohých prípadoch nefunguje absolútne podľa žiadnych zásad projektového riadenia. No to je bohužiaľ často pravda. Mešká s dodaním podkladov, neschvaľuje dizajny včas. Preto som presvedčený, že kľúcom je vyriešiť túto súčinnosť už v obchode. Obchodník musí exaktne vysvetliť organizáciu a musí to byť pretavenie do tvrdej zmluvnej povinnosti. S jasnými následkami. Dobre, počkaj. Zastavím ťa pri slove následky. Prečo? Lebo to je ten moment, kde tvoja teória naráža na tvrdú realitu. Aký je reálny následok toho, že zákazník mešká? Pošleš mu nejaký výstražný list? Ak je to v zmluve, tak áno. Budeš mu fakturovať zmluvnú pokutu vo fáze, keď projekt ešte ani poriadne nezačal. Ak toto spravíš, garantujem ti, že si práve zničil akúkoľvek šancu na úspech. Opieram sa tu o prax popísanú v Ročenke, kde je analyzovaná štátna správa. No, štátna správa je špecifická, to áno. Veľmi špecifická. Pri týchto zákazníkoch priamy tlak alebo takéto oháňanie sa zmluvou to jednoducho nefunguje. Nielen, že to nefunguje, ona to vytvára aktívny odpor. Tam sa komunikácia musí ladiť vyslovene diplomaticky. Dobre, ale to je presne ten problém. Ak nepoužiješ formálny tlak, ako chceš proste garantovať dodanie v čase? Budovaním vzťahov. Ale to nestačí? Predstav si, že máme ako dodávateľ na krku pokutu 10 000 eur za každý deň omeškania. Sme na kritickej ceste a štátny úradník nám už tretí týždeň odmieta podpísať akceptačný protokol. Lebo to nevie posúdiť. Hej, lebo tomu nerozumie. A moja otázka znie, ako nás tu zachráni empatia, ak v zmluve nemáme exaktne, že ak sa nevyjadrí do 5 dní, je to schválené, tak projekt padá. Automatické schválenie znie fajn. Ale len kým ten úradník na konci nepovie, že ten systém vôbec nesplňa to, čo chceli a odmietne ho prebrať úplne. Ale poďme sa na to pozrieť mechanicky. Dobrá.
Spomenul si štátnu správu. To je dokonalý príklad limitov toho tvojho procesného riadenia. Existuje tam predsa vyhláška o riadení projektov, podľa zmluvy je všetko na papieri dokonalé. Zákazník má menovaného manažera, áno. Presne, formálne štruktúry existujú. Ale prečo ten človek ten tvoj wireframe neschválil? Pretože ten manažér je preťažený človek, ktorý má okrem tvojho projektu ďalších 5 agent. Ak mu začneš posielať eskalácie, len ho paralizuješ strachom. Takže aká je tvoja alternatíva? Máme proste len sedieť, čakať a dúfať? Nie, musíš ho naučiť tancovať. Nemyslím, že mu pošleš manuál, ako sa má hýbať. Znamená to, že náš projektový manažer musí reálne prebrať časť jeho administrátorskej práce. Predstav si to v praxi. Netancuješ s ním tak, že mu posielaš výzvy do e-mailu. Aha, čiže ty to urobíš za neho. Presne. Ak máš prístup, prihlásiš sa do ich systému, alebo mu rovno napíšeš návrh toho schvaľovacieho dokumentu, ktorý on musí poslať svojim nadriadeným. Pripravíš mu zhrnutie. Fyzicky ho vedieš tým procesom, aby on musel len stlačiť tlačidlo schváliť. Toto je rozplánovanie v praxi. Dobre, rozumiem mechanike tohto prístupu. V podstate hovoríš o prevzatí operatívy. Ale tu ťa musím okamžite zastaviť. Prečo? Veď to funguje. Pretože toto je úplne klasická definícia tzv. Scope creepu, nenápadného nabalovania práce. Ak náš človek robí administráciu za štátneho zamestnanca, to sú desiatky hodín práce týždenne navyše. Kto to zaplatí? Jasné, peniaze. My predsa nie sme charita a tu sa ten tvoj psychologický prístup musí nutne preklopiť do mojej procesnej logiky. Ak z praxe vieme, že budeme musieť za zákazníka, ako hovoríš, tancovať, Tak to musí byť zaplatené, áno. presne. Táto podpora musí byť exaktne nacenená už na začiatku a zahrnutá v rizikovej rezerve. My musíme časový sklz alebo ten nedostatok kompetencií na strane zákazníka preložiť priamo do finančného plánovania. Takže znova sme pri číslach. Úplne rozumiem tvojej obave o rozpočet. A hej, súhlasím, musí to byť kryté rizikovou rezervou, ale môj argument je, že tá rezerva je len nástroj. Nástroj, ktorý potrebujeme. Áno, ale samotné peniaze v rezerve ti nevybavia schválenie toho wireframeu. Môžeš tam mať koľko chceš eur, ale ak tam nemáš človeka so sociálnou inteligenciou, ktorý si s tým úradníkom ľudsky sadne, tá rezerva sa len spáli na pokutách. No dobré. To nás ale veľmi plynule posúva do našej druhej témy. Riziko a príležitosť. Super, poďme na to. Pretože časový manažment je len jedna rovina. Oveľa fundamentálnejší problém je riziko zlého zadania. A opäť, ak sa pozrieme na skúsenosti v ročenke, ukazuje sa, že riziko sa neriadi dojmami, ale metodikou. Čiže zase procesy. Áno, ako znižujeme komerčné riziko napríklad pri softvéri? Pomocou agilného prístupu. A to nie je len moderné slovo, je to vyslovene matematický nástroj. Matematický nástroj, no tak to mi skús priblížiť. Rád. V klasickom vodopadovom riadení nesieme obrovské riziko, že o 2 roky dodáme niečo zlé. Agilita toto riziko matematicky rozdelí na množstvo malých rizik formou, povedzme, 14-dňových šprintov. Jasné, inkrementálne dodávky. Presne. Na konci šprintu dodáme inkrement, otestuje sa, ak sme sa pomýlili, stratili sme len 14 dní práce. Nepotrebujem tu žiadnu tvoju empatiu na záchranu situácie. Zastaví ma jasný proces a systém spätnej väzby. Štruktúra jednoducho víťazí. Akože, tvoj výklad tej mechaniky je bezchybný. Na papieri to funguje presne takto, ale má to jednu obrovskú slabinu. Akú? Vyžaduje si to angažovaného product ownera na strane zákazníka. Vyžaduje si to niekoho, kto každé 2 týždne nielenže príde, ale kto tomu reálne rozumie a chce, aby projekt uspel. Čo urobíš v praxi, keď je na druhej strane vyslovene neochotná osoba? Ako to myslíš? Akože sabotáž? Áno, predstav si človeka, ktorý tvoj agilný proces aktívne sabotuje. Neschvaľuje veci, mení priority uprostred šprintu, zmluva ti v tomto nepomôže a nejaký agilný manifest už vôbec nie. No počkaj, ak niekto aktívne sabotuje a porušuje pravidlá, tak štandardný proces velí spustiť eskaláciu. Oznámime to sponzorovi na strane klienta, doložíme dáta a žiadame jeho výmenu. Bodka. A presne týmto si práve rozpútal korporátnu vojnu, ktorá ten projekt zdrží o ďalšie 3 mesiace. Ale to je štandardný postup. Ale nefunguje to. Ten človek sa začne brániť a atmosféra sa stane toxickou. Existuje iný prístup.
V ročenke je opísaná jedna briliantná manažérska skúsenosť. Namiesto konfliktu využiješ taktiku, ktorú by sme mohli nazvať povýšenie cez poníženie. Alebo vykopnúť ho vyššie. Povýšenie. Chceš mi povedať, že človeka, ktorý sabotuje projekt, odmeníme tým, že ho povýšime? Z procesného hľadiska je to predsa úplne absurdné. Znie to tak, ale počúvaj. Dávaš mu do rúk ešte väčšiu moc. Čo ak z tej vyššej pozície zablokuje úplne všetko? Kľúč je v tom, akú rolu mu presne vymyslíš. Nejde o to dať mu reálnu moc. Ide o to uspokojiť jeho ego a odstrániť ho z tej kritickej cesty každodennej operatívy. V praxi zajdeš za vedením a navrhneš, že tento človek má príliš cenné skúsenosti na to, aby sa zaoberal drobnosťami. Aha, chápem, kam mieriš. Čiže mu vytvoríš takú umelú pozíciu? Presne tak. Napríklad hlavný auditor. Psychologicky to vníma ako svoje víťazstvo. Má vznešený titul, chodí na výbory, ale už ti neblokuje schvaľovanie denných úloh vývojárov. Zbavil si sa blokera bez právnikov, to je aplikácia psychológie v praxi. No, musím uznať, že táto mechanika má v sebe určitú machiavelistickú eleganciu. Prakticky si to riziko izolovala tým, že si ho presunula na makroúroveň. To je zaujímavé. Avšak dovoľ mi túto našu diskusiu opäť trochu uzemniť a vrátiť sa k číslám. Lebo aj keď sú tieto psychologické šachy užitočné, skutočnou príležitosťou, o ktorej sa hovorí aj v ročenke, je zmeniť pohľad na to, ako vôbec meriame hodnotu práce. Hlavne pri podporných činnostiach. Súhlasím. Meranie podpory je večný problém. Fakturovať odsadené hodiny klientovi nedáva zmysel. Čo s tým teda robí tvoj exaktný prístup? Úplne mení tú paradigmu. Prax ukazuje, že normou by nemal byť počet hodín. Navrhuje sa tzv. Inverzný prístup. My musíme exaktne merať stratu. Počkaj, merať stratu? Ako to pretavíš do zmluvy? Zákazník si kupuješ dvojčas? Nie. Nie. Zákazník si kupuje kontinuitu biznisu. Predstav si podporu v automobilke. Ako oceníš technika? Povieš, že stojí 50 eur na hodinu? Z toho nezaplatíš kvalitný tím? To je pravda. Tú hodnotu musíš postaviť inak. Musíš sa pozrieť na cenu výpadku. Ak neopravíme linku do pol hodiny, aká je strata podniku? 100 000 eur za hodinu. Ak garantujeme opravu, už nie sme nákladová položka, ale chránime ich zisk. A zrazu máme exaktný argument, aby si priplatili za špičkové SLA parametre. Tak to je vynikajúci príklad. A vlastne tu, takto na konci nášho racionálneho konfliktu, nachádzame spoločnú reč, aj keď prichádzame z opačných smerov. Vyzerá to tak? Tento inverzný pohľad, teda zamerať sa na ušetrenú stratu, je fakt fundamentálny posun. Ale nedá mi nepripojiť tú moju ľudskú rovinu. Presne tak, ako je dôležité poznať cenu výpadku linky v eurách, je rovnako kritické využiť čas na to, aby si spoznal druhú stranu. Tou najväčšou príležitosťou v projekte nie je len vyhnúť sa pokute. Čo je teda podľa teba tá ultimátna príležitosť, ak to nie sú peniaze? Identifikácia ľudí. Počas toho, ako riešiš všetky tie krízové situácie, máš jedinečnú príležitosť nájsť na strane zákazníka tých, ktorí majú reálny záujem o spoluprácu. Lebo, ruku na srdce, zmluvy raz vypršia, technológie zastarajú. To určite, hej. Ale ak si v rámci projektu vybuduješ partnera, ktorý ti dôveruje, transformoval si jednorazovú zákazku na dlhodobý strategický vzťah. A to do žiadnej Excelovej tabuľky nenapasuješ. Blížime sa k záveru a musím povedať, že sme dnes rozkryli fakt zaujímavú dualitu projektového riadenia. Nemôžeme asi fungovať len v jednom extréme. Potrebujeme nekompromisné plánovanie a exaktné zmluvy, napríklad cez to inverzné meranie hodnoty. To nám dáva ten bezpečný priestor na riadenie. Presne. A na druhej strane stojí to, čo ten projekt reálne dotiahne do konca. Ani ten najlepší agilný model neprežije kontakt s ľuďmi bez diplomacie. Musíme vedieť prevziať agendu klienta a občas využiť tie jemné, manipulatívne zručnosti ako to povýšenie blokujúceho kolegu. Je to o balanse. Vedieť, kedy vyťahnuť zmluvu a kedy partnera jednoducho viesť. Určite sme nevyčerpali všetko, pretože ročenka ponúka desiatky ďalších praktických postupov. Náš cieľ dnes nebol vyhlásiť jednu metódu za víťaza, procesy aj vzťahy majú svoje miesto.
Možno už zajtra budete vedieť lepšie vyhodnotiť, či potrebujete uplatniť sankcie, alebo radšej ponúknete lákavú pozíciu v riadiacom výbore. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie na webovej stránke managerport.sk.